Pozri, aké má sliny. Ja bude ho dielko bolieť, nerob. To musíme nepozrieť, lebo nebezpečné. No to je bytank. Čo máš hore nad jasnou? Je ešte rožok, keby mu tam zub. Keby zuby tam mal. A je nervózny. Potri si pusu, bo si pozri, aký zasliníri. No. Aký budeš pankista? Ukáž. Hej. Aký budeš pankista? Ale on to prvé bol. Kupko, Kupko. Kupko. Kupko, ideš. Kupko. Kupko. Ja tá šlína. Kupko. Kubik. Ťapi, ťapi. Hurá, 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 hurá. Bože, ten ročok mu skoro vyskočil z úst. Hurá. Teraz. Urob ťapi, ťapi mu. Jaj. Spievaj, ja som malá Vianočka. Nie, nie, nie. Kto je malá Vianočka? Robíš bume? A bude to poriadok. Bude to kľot. Hop, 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 hop. Konečne si chytal začať také, čo nikto nespieva. Viete, že viem toto na castingu to ten. Vieš čo ten s tou kabelečkou, čo prišiel najprv podal, že vypil limonou. Nemohol spievať. Potom, že mu to vystrihli a neviem čo.